koncerty, divadlá, workshopy či stand-up comedy bohatý program si pripravili pre Košičanov organizátori tohtoročného leta v Kultúrparku. To štartuje už dnes 1. júla. Program potrvá až do 4. septembra. To je taká hlavná zmena, že ideme počas celého leta a pôjdeme v programe každý deň od utorka do nedele. Zatiaľ, čo minulý rok trvalo leto v parku len 2 týždne, tentokrát si Košičania užijú viac ako 60 dní plných zaujímavého programu. Po tej dlhšej pauze, tej koronovej pauze, kedy sme vlastne nemohli robiť produkciu podujatí, sme sa rozhodli, že je tu tá možnosť, je veľký dopyt aj produkčných spoločností, externých spoločností, potom, že chcú k nám prísť do Kultúrparku, tak sme to urobili v takomto dlhšom trvaní. Ďalšou zmenou je aj poloha hlavného stageu. Ten býval doposiaľ priamo pri hlavnom vchode. Teraz sa presunul hlbšie do parku. Zmenili sme to aj kvôli opatreniam s covidom, keďže to budeme musieť mať ohradené a podobne, ale chceli sme to preniesť do takého parku. Priniesli sme aj street foodovú zónu, budeme mať dlhšie otvorenú kaviareň, čiže okrem koncertu si ľudia budú môcť vychutnať aj samotný park. V programe si na svoje prídu milovníci dobrej hudby, jedla, športu, ale aj rodiny s deťmi. Utorky máme pravidelné DJ campy, čiže DJské produkcie, stredy máme stále divadlá a v podstate budú sa striedať za stand-upmi a podobne. Štvrtky máme menšie hudobné kapely pred papou, čiže ľudia si môžu sadnúť do našej kaviarne a počúvať. Piatky, soboty a nedele sú pravidelné veľké koncerty. Tešiť sa môžete napríklad na Richarda Millera, Adama Ďuricu či skupinu Hrana a mnohých ďalších. Sú to obľúbené IMT Smile, domáci Peťo Bič, Števo Štec, ale máme tu aj štátne divadlo Košice, máme tu operu, máme tu folklor, bude tu Slobodná Európa. Ja sa teším aj na stand-up a podobne. Barbara Slivková, Telke.